Čus bus autobus. Dneska je tu s vami Pavuk a dneska po dlhšie dobe z hry Good Game Empire, aj keď nie po dlhšie dobe, ale po chvíli. Tak pokračujeme v našom dobrodružstve, veľkom, hrannom. Takže musíme postaviť, pokračujeme zase v úkoloch. Takže pokračujeme v stavbe obliehacích rebríkov, ktorý sme si dali vyrobiť 5. Ideme vybrať mince od tohoto, od zlatého zubu. Super, takmer do... Čo to bolo? Neviem, nejaká misia. Dáme si ho na 6 hodín. Nenám čorkne 360 peniaz. Misie nejak dneska sa mi to nechce nejak načítať ani. A ide. Toto čo je? Nejaký had. A vojenská nemocnica, ich na všetky vyliečiť. Dobre, ideme ich liečiť. Medík. Aha. Tak týchto sem prosím vyliečiť. Koľko mi berú toho chleba? Spotreba 68 produkt. Ja som v pluse o jeden len chleba? To znamená, že si povýšime. Nie! Si dá povýšiť farmu na 3. To je dneska nejaký nový fail. No tak to je jedno. A ideme robiť radšej misie. To už bude vyrobené, takže úkol 2. Sme na správne. Vy mi nepripomínajte tie updaty, že povýšiš toto, povýš toto. Ideme bašta. Stávať. Všetko stávať, že? Môžem. No aspoň, že za darček už po chvíli. Teraz sme 77. Tak možno sa to oplatilo. Dáme vyrábať. Nedáme vyrábať. Dáme? A dáme týchto typkov. Čakov. Toto sa lieči, tuto bežá. 3, nie 4, 3, 2, 1. Avakadabra dáček, jos. A hlavne, že drevo išlo na toto. Tu až 4 veci. Je tam nejaký koleso. Usvoješ asi kúpsi teraz do rubíny, aspoň 5 a získajú odmeny hodnoty 22 bla bla bla. To je o ničom. Na čo získajú nejaké timingy, či čo to je? A ten poklad sa mi nese. Čas do útoku nepriateľa. To je akože už nás napadli. Prichádzajúci útok. Takže oni nás idú napadnúť, kamarádi. Opevniť múry. Ako to funguje pri obrane? Kamene. Mám všetko. Plus 55. Kde sa robili tí kamene?
tu zabereme suvenír a la šutre. Povýšime si. To je trojka? Ne. Tu je ofél. Neviem. Natočíme o nejakých... Nie. Za 10 odoberov chcem natočiť špeciál, čo ste sa dozvedeli pri hre Clicker Heroes. A keďže aj tam bolo dosiahnuté viac ako 3 lajky, viac ako 3 lajky, tak bude ďalší diel. Aj keď to strašne milujem. Normálne tú hru. Ale je tu taká halus. Please, oživi. Akože maximálne 3 či 5. Vytmenúť poklad. No a pokračujme radšej misia. Farma. Kameňolom. Farma. Kameňolom. Mohli by sme rozšíriť hrad, si myslím. Ale ja to asi nepôjde, tak radšej dáme vybavenie hrdinu. Takže výlba je, brnenie je toto je nejaké dobré. Čo je? Sme mocní, no. Bojovníková zbraň, náramek nič, zhlédni, hrdinové. Čo to je kovácké dielo? Dobre, takže stávaj. Štve ma toto, že to je až odor. Kde sú posily? Jaký čudný achievement. No tak pokračujeme v dieli a ideme robiť misie. Popri tom budeme stavať asi trh, alebo radšej dajme nejaký útok za chvíľu. Lebo je tu veľa ľudí, čo tu po mne huláka. A ja sa z toho zblázním. No sú to šialenci. Takže pokračujeme v stavbe radšej, než očúvanie nejakých šialencov, ktorých nemenujem. No stávame radšej a ideme útok. Som sa rozhodol. No takže po nás ide už nejaká cigánska armáda lúpežníka. Tak my zautočíme na nich, keď oni na nás, ne? Toto je jaká úroveň už? 4. Nájdeme špionáž, čo sme lami. Automatické vyplnenie, zblázním sa už.
Môžem zničiť tú armádu, alebo tak? Tak napadneme týchto, že proti útok. S týmito. Tu ale nepôjde náš generál. Možno zničať týchto cigánov. Neviem, jak to tu funguje. Takže vojenské nemocnice jak pán. Koľko sa budú liečiť? 3000 roky. No. Ja už neviem, čo mám k tomuto dielu aj povedať. Lebo je to samý fail, si myslím. Najprv tu všetci po mne kričia. Ešte neviem kto. Suroviny, ale víš čo, na čo sú mi na čo mi je trh? Na čo mi to je? Ja chcem povýšiť toto asi. Hrada. No radšej pokračujme. Poskytnú. Táto len všetko by chcela, kamaráde. Cesta k moci. 3000 chleba. My tu môžeme dokončené. Odmena nejaká. Našiel si kúsok relikvie. Ešte lepšie. A čo urobíme? Akože ten cigán bude ešte viac makať, alebo čo? Nie, veliteľa by sme mali kúknúť. Nášho jediného. Nasadený, no. No teraz je tu zrazu sneh. No čo je? Pokrok v technológii. Píla. No mám. Tak to je ale pokrok, ale kamaráde. Radšej si už toto rozšírime. Konečne. Dúfam, že môžem ešte narovno. No. Odkoľkátky ďalšie. Nás to porazí. Aha, radšej mi to nese ani ukázať. 14. Si sa zbláznil? Akože teraz tu umreme na ebolu. A tento diel bude dlhší, aspoň 15 minút. Lebo sa tu hráme, neviem na čo. Tak, víte, nič nerobím. Najprv si postavím, aha. No dobre. Ešte dám uzdraviť nejakých týpkov. Posledných tohto dáme do koša. Áno, došol si. Už nemôžeš bojovať, už si dôchodca. Čo tu je? Produkcia potravín a za hodinu. Tak to je dobrá halosť. Ja si musíme nových ciglošov na toto vyrobiť. Takže toto bude z dnešného dielu všetko.
A zajtra nedelu nebude nejaké video, lebo nedela je svätý deň, ešte dneska bude informačka nejaká o tom. A lúči sa s vami Pavúk.